Čaute bajkeri, vítajte v roku 2025. No, natáčam vám takéto kratšie video, pretože som takmer rok na môj hlavný kanál nič nepridal, čo ma mrzí samozrejme. No ale predchádzali tomu nejaké okolnosti, sťahoval som sa, riešil som ešte nejaké iné veci. A slúbil som vám niekedy v februári som vydal video, nejaké natáčanie na rok 24, ale hovorím, nevyšlo to, takže je 25 a ja som tu späť na mojom kanáli. Dúfam, že tento rok bude aktívnejší. No, aby som vám to tak v skratke zhrnul, takže 24, nebojte sa, neprestal som jazdiť, jazdil som stále. Akurát som nemal toľko času, hlavne zo začiatku roka. No a potom ako prišlo leto, respektíve prešlo leto, zrazu som toho času mal viac, ale aj tak som nezačal točiť na YouTube videa. Spravil som si setup GoPro na výšku, no a z toho som točil videá teda hlavne na sociálne siete, takže pre tých, čo ma sledujete na sociálnych sieťach, viete, že som jazdil, a pre vás, čo iba na YouTube, neprestal som jazdiť. Akurát som nejako točil skôr na tie sociálne siete. No a máme január, dokonca veľmi skorý január, ešte nebolo ani 3 kráľov a máme úplne ideálne počasie na bike. Takéto krásne zamrznuté všetko. Zem je úplne vymrznutá, suchá a tam, kde aj bola mokrá, tak tam je teraz už naozaj pekne premrznutá a suchá. Takže na rok 2025 si dávam predsavzatie, že budem točiť viac videí, dúfam, a chcel by som sa povenovať nejakým trailovačkám, pojazdom. Samozrejme, ako ste u mňa zvyknutí, z času na čas sa na mojom kanáli objavil aj nejaký bikecheck, takže určite sa mrkneme aj na to. Mám čo skúšať, mám tu v okolí nejaké nové mašiny a ja sám na túto sezónu 25 pripravujem novú mašinu, ktorú si spoločne na mojom kanáli aj poskladáme, dáme si nejaké detailiky. A keďže som sa sťahoval, tam mám kvázi aj nové priestory, takže myslím si, že sa mi teraz bude komfortnejšie natáčať a porobíme aj nejaké detailnejšie servisné videá. Zapadol som. Tu je taký zaujímavý prechod. Idem z lístia do úplne zamrznutej krajiny, ktorá je úplne biela. Krása. Aj zima má svoje čaro. Neseďte doma v zime a pekne choďte na bike všetci. Sme na začiatku trailíku a môžeme si ho ísť zhrknúť v takomto peknom zamrznutom počasíčku. Musím si trošku zvyknúť na grip, pretože ono to až tak úplne dobre nedrží. Predsa je to stuhnuté. Tie plášte sú tiež potuhle, to nie je úplne ideálne, ale zase o to je ten zážitok tej trailovačky taký intenzívnejší. To bola nádhera. Raz tento úsek. Opa! Trošku som tam škrkol, ale nič hrozné. A sa blížime do ostrejšej sekcie, kde je to samozrejme aj viac namrznuté. Tak to som nečakal, že to bude brať až tak. Šťastík. Teraz tu máme takúto
vyrúbanú časť, ktorá nie je úplne pekná. No a skúsim to zísť takto nejako napriamo dolu. Vítajte už na druhom spote dnes, takže nachádzam sa na ďalšom trailiku, ktorý si za chvíľu pozrieme, a keďže teraz som sa vydýchal konečne, tak mám príležitosť vám zase povedať. Videá, ktoré som natočil v roku 2024, už niektoré sú a niektoré ešte uvidíte na mojom druhom kanáli, Dodo Bike Lifestyle RAV, R-A-2-TV. No a to sú vlastne také surové videá, kde stojím na začiatku trailu, zapnem kameru, zidem trail, vypnem kameru, hej. Možno, že tam ani keď sa do toho nejak nebudem. Čiže pre niekoho možno menej záživné, pre niekoho možno nejaká inšpirácia. Každopádne dávam si to tam hlavne kvôli tomu, že úložisko mi treba a takto na YouTube je to celkom zahojené, čo sa týka ukladania videí a celkom fajn kvalita. Normálne tu na mňa začala snežiť námraza. Akože no, tuto je to také miesto, možno, že som není o moc vyšší ako na tom traili predtým, ale každopádne je tu určite viac pomrznuté. Takže pôjdeme si dať teraz ďalší pekný trailik. Dobre, ustrojil som sa, založil som brýle, neviem, či to bude vidno na tom videu, ale mám ich extrémne zahmlené. Vidím tak možno polovicu z toho, čo by som chcel vidieť. No ale to mi určite nezabráni v tom, aby sme si išli zhrknúť tento pekný trail. Začiatok je taký obyčajnejší. Tento trail mám už aj na tom druhom kanáli. No, do začiatku to by si človek povedal, že však to je len taká lesná cestička. Čo v skutočnosti aj je pravda, pretože k tomu, čo nás poriadnych bikerov zaujíma, sa ešte len dostaneme. Je tu aj taký krátky prechod medzi stromy, je to tu pekne vyhrabané, je to tu pekne vidno a samozrejme to aj pekne vozí. No a tu už začíname v tej poriadnej trailovačke. Dúfam, že koníky podržia, na tom listi to moc nedrží. Ale na druhej strane, pozrite sa, ako je tu nádherné. To je úplne splnený sen, takýto trail. A hlavne dať si ho v zime, v suchu, bez toho, aby bol človek nejaký obzvlášť špinavý. To je to trošku odklopené, ničo by sa nedalo. Pekne si tu zahopsať cez korene. No a sa dostaneme na takýto pekný chrbát. Tam je ten trail taký, že kto ho nepozná, tak by sa mohol na ňom stratiť, ale vždy, keď sa človek pozrie tak do diaľky, je pekne vidno, kadiaľ ide. No máme jednu umelú vec, taký malý dropik, to je spadnutý strom. Idem tu trošku opatrnejšie, lebo naposledy, keď som tu bol s parťakmi, tak jeden tu celkom slušne zahučal, lebo no sa to nezdá, ale ten sklon tu už nejaký je a vie to aj celkom dobre povoziť. Samozrejme, vždy to vezie tam, kde sú stromy. Už som v podstate skoro doma, už mi toho moc nechýba, nejaké 2-3 km, tak ja dúfam, že sa vám toto video páčilo a že teda v tomto roku 25 sa budeme vidieť častejšie. No a želám vám teda veľa bikerských úspechov, hlavne zdravia, aby ste mohli užívať trailiky a vidíme sa zasa v ďalšom videu. Čaute.